Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. No jednoducho. Zatmenie slnka býva väčšinou už vo večerných hodinách, keď slnko zapadá. Malo bývičko. A ako k nemu dojde? Ako často? Ja mám chuť radšej na tú kávu s vami, na tú slnku sa baví. Ako často? No veľmi málo. Ono to hlási aj meteorológia, aj doktor Ilko často. Ako často? No raz, dvakrát do roka, alebo viac. Nejak to nesledujem. Ja radšej na ten mesiac pozerám večer. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Že sa otáča tá zemegula a po nejakých rokoch sa robí zatmenie slnka. A ako deje? Že sa Zem točí okolo svojej osy. A k tomu zatmeniu ako dojde? Že ostane tma a slnko nevidie. Prečo nevíde? No ja neviem, lebo potom vyjde, keď sa to pretočí znova opačne, tak... Ako sa to teda točí? Však ako sa Zem točí. Ako? Že zľava doprava, alebo... Potom sa to ako pretočí. Neviem vám povedať. Však pretočí sa, bude tmavé a potom znova, keď pôjde, tak sa bude pomaly ukazovať a zase bude dobré. Prečo je teda to zatmenie? Čo to spôsobuje? Že je tma. No a čo to spôsobí? Čo sa tam deje? Že nevidie to slnko. Nevidie to slnko. Kvôli čomu to nie je vidieť? Lebo sa Zem točí okolo svojej osy. Vysvetli, kedy dôjde k zatmeniu slnka. Keď mesiac prekryje slnko. A vysvetli, ako dôjde k zatmeniu slnka. Keď je noc, myslím si, nie? Tak zatmie všetko. Ešte na čo? Ako však zotmie sa slnko, čo ja viem, sková sa olade. Kde? Za oblohou. Ako sa tam schová? Normálne. Jak sa to volá? To oblaky, to skovanie. No a ako často je zatmenie slnka? 24 hodín. 24 hodín, tak. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Keď sa zatmie. Ako sa zatmie? Keď sa zatmie slnko, keď mraky, nie? No. Ako mraky? Však... Skúste nám to popísať ten proces. Kedy k nemu dochádza? Kedy? Po tme. Keď sa mraky zastrú, tak je tma asi, nie? Znamená, že aj teraz je zatmenie slnka? Nie, teraz nie. To býva také nepravidelné. Ale aj teraz sú mraky. No hej, ale to sú iné zase. Denné a nočné a cetok, čo je akože, tak to je úplne iné podľa mňa. Vysvetlite, ako dôjde k zatmeniu slnka. Zatmetie slnka vychádza to raz za 5 rokov, za 10. Tak. To chodí len tak 9. o 10. hodine. Potom idú mraky, za mrakama je. A potom je tma. Ostatne, to je tak pol hodiny. Ale mraky sú tam aj inokedy. No sú, ale... Ako to, že nedojde k zatmeniu slnka? Nedojde, bo keď sa vyjasní, je vyjasnené. A keď prší, tak je zamračené.